A v najbližších minútach vás zavedeme do Liptovskej obce Ľubeľa. Našim cieľom však nebude tradičný folklór či nádherná okolitá príroda, ale ochotnícke divadlo. Nie dvary rodiny, z ktorej by sa mu niekto nevenoval. Ľubeľské ochotnícke divadlo vzniklo v roku 1923 a jeho herci majú za sebou už 95. premiéru. Prvé divadelné predstavenie v Ľubeli sa odohralo v júni roku 1923. Bola to divadelná hra Až lipa zakvitne, ktoré režíroval pán Medzihradský. Bol to učiteľ, rodák zo Svätého Kríža. A vznik divadelného súboru v Ľubeli inicioval miestny garbiar Koloman Ondrej Urban, podľa čoho aj náš divadelný súbor nesie momentálne názov. V tejto divadelnej hre účinkovali herci i z Gvotovian, aj z Dúbravy, čiže zo susedných dedín, pretože tých hercov v tom období nebolo až tak veľa a zase nebolo to až také účinkovať v divadle lukratívne. Náš divadelný súbor v dnešnej dobe má asi takú podobu, že ja som najstarší muž, ktorý v tomto divadelnom súbore momentálne vystupuje, aj keď vek ešte na to nemám, ale so mňa sa dá urobiť aj 50-tník, aj 30-tník. A potom je to už len členstvo, ktoré má nejaký priemer okolo 25 až 30 rokov. Mám jednu herečku, Olinku Gvotovú, ktorá je vyšším vekom a veľmi pekne ďakujem, že nám ešte stále pomáha, že hráva tieto postavy, ktoré potrebujem, tie staršie ženské. Tohto roku sme už zakomponovali do nášho súboru aj členky zo susedných dedín. Výborne mi pomáha Majka Ošková, a hlavne môžem sa opierať o môjho jedného z najmladších členov, Erika Gemzického, ktorý je zároveň aj správcom našej internetovej stránky a je podpredsedom súboru. Hrala som v rôznych úlohách, ale väčšinou takých, že takú viacej energickejšiu ženu hrám a zatiaľ by som povedala, že tých divadiel bolo dosť hodne. Teraz som mala dlhší čas takú odmlku, lebo som pre nemoc nemohla hrávať. A znova ma títo moji priatelia požiadali, že či by som nechcela účinkovať v divadle, tak som si povedala, že ešte to skúsim, aj keď človek má už troška viac rokov ako títo všetci naši kolegovia, ale sa cíti medzi nimi veľmi dobre, spolupracujem veľmi dobre a som spokojná s nimi. Božičia. Prešiel som vlastne mnohými úlohami, boli to aj vážne úlohy alebo kravatové úlohy, kde ten text človek väčšinou musí ovládať. Avšak pritom som nebol som s tými úlohami až tak zžitý, aby som sa dokázal pritom dobre odviazať. Tak skôr sa mi viac páčia úlohy typu kombajnista, alebo ako bolo v tejto divadelnej hre ako opravár. No a vlastne dodnes je divadlo pre mňa veľký relax, že by som si nevedel predstaviť, že by som nemohol byť na javisku a rozdať vlastne ten úsmev a tú radosť medzi tých ľudí. Irenka moja, vôbec si sa nezmenilo, si stále rovnako zlatá, ako si bola voľakedy. Joj, to je krásno, dievčatko. Kým v minulosti sa hrávali väčšinou hry slovenských autorov, dnes už bežne hráme komédie aj od zahraničných autorov. A už máme taký zvyk, alebo už máme presvedčenie, že dedinskému ľudu, alebo ľudu takému normálnemu, pospolitému, najviac imponuje komédia, veselohra, a týmto smerom sa aj my tu v Ľubeli zaoberáme. Dnes sme sa tu zišli, aby sme si preskúšali alebo precvičili texty hry od Inge Ristokovej Oškobaný pav. Dnes sme sa zišli aj preto, aby sme odstránili veci, ktoré sme v minulých predstaveniach robili zle, a zišli sme sa aj preto, aby sme utužili trochu kolektív.
Náš divadelný súbor v minulosti hrával čisto len v okolitých dedinách. Odohrávali sa okrem premiéry, ktorá bývala vždy v Ľubeli, tak sme vystupovali v okolí Liptovského Mikuláša, lepšie povedané v okolí našej obce. Teraz sme nastúpili inú cestu a už nejakých 5-6 rokov sa uberáme tým smerom, že by sme sa mali trošička presadiť aj ďalej. Napríklad v Lani sme už hrali v Liptovskom Mikuláši v Dome kultúry. Dostali sme ponuku na vystupovať na Zvolenských hrách zámockých, dostali sme ponuku do Modrého kameňa, čiže už sa dostávame aj za hranice nášho okresu a myslím si, že je to aj to znamenie, že tú prácu robíme dobre a bavíme tých ľudí na nejakej tej úrovni.